Staré námestie Baníkov v Handlovej, ako sme ho doteraz poznali, je už minulosťou. Začala sa prvá fáza rekonštrukcie centrálnej mestskej zóny. S ňou súvisia aj dopravné obmedzenia, o ktorých sme vás už informovali, a tiež prvé sťažnosti a otázky. Niektoré z obchádzok sa vám zdajú nelogické a zbytočné. Prečo napríklad nemôžeme odbočiť pri drevenom stánku z Potočnej ulice na Partizánsku? Túto otázku sme položili kompetentným. Dopravné značenie na križovatke ulic Potočná a Partizánska v Handlovej je umiestnené na základe schváleného projektu prenosného dopravného značenia. V smere od ulice Potočnej nie je možné odbočiť vpravo na Partizánsku ulicu z toho dôvodu, že tam budú prebiehať stavebné práce, počas ktorých dôjde k zúženiu vozovky a tým bude znemožnená obojsmerná premávka. Cieľom uvedeného dopravného značenia bolo predísť kolizným situáciám a zachovať bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Ďalším obmedzením, ktoré sa zdá byť zbytočné, je zjednosmernenie komunikácie v smere od jednoty k námestiu. Aj keď sa niektorým občanom zdajú obchádzky zbytočné, majú svoje opodstatnenie, pretože nachádzame sa v prvej etape rekonštrukcie a na týchto úsekoch sa bude v rámci druhej etapy pracovať. Opletenie námestia niektorí obyvatelia Handlovej nerešpektujú a krátia si tadiaľto cestu napriek zákazu vstupu na stavenisko. Vystavujú sa tak nebezpečenstvu úrazu. Poprosíme ľudí, aby rešpektovali dopravné značenia, obmedzenia a v žiadnom prípade nevstupovali na stavenisko. Keďže táto rekonštrukcia je rozsiahlejšia, poprosíme ľudí o zhovievavosť a trpezlivosť.